Dobrý deň, chcel by som vás všetkých pozdraviť. Dnes si predstavíme novinku od Samsungu Galaxy S4. Začal sa predávať len prednedávno na slovenskom trhu, viac menej aj celosvetovosť. A my si dneska ukážeme, čo to je za telefón, aké sú tam novinky oproti predchodcovi Galaxy S3 a že či sa oplatí viac menej teda prejsť zo starého modelu na nový model. Tak začneme krabičkou, ktorá sa dodáva v takejto drevenej úprave. A tá krabička sa líši podľa toho, či máte bielu alebo čiernu verziu podľa tohto prúžku, ktorý bude teda v tmavej alebo v svetlej verzii. Samotný telefón máme tu. Trošku si ho otvoríme. Ja už som telefón používal nejaký ten deň, aby som sa s ním trošku zoznámil, aké sú rozdiely, ten si predstavíme ale za chvíľočku. Začneme krabičkou. V krabičke sa nachádza menej tá klasika brožúrky. Klasické sluchátka, ktoré Samsung už dodáva. Na sluchátkach vidíme, že sú aj ovládacie prvky. Hlasitosť voľne. Klasický kábel, náhradné veľkosti, pokiaľ by nikomu nevyhovovali dodávané. A nabíjačka samotná. No, môžeme odložiť. Samotné zariadenie sa vo vizuále veľmi podobá na predchodcu Galaxy S3, ktorý si môžeme porovnať. Jediný taký badateľnejší rozdiel medzi tými dvomi zariadeniami je akurát tak v tenšom okraji, ktorý Galaxy S4 má. Plus, keď si ich porovnáme na výšku, tak je vidieť, že ten displej je o niečo väčší. Aj keď teda na vizuál vyzerajú takmer rovnako, Galaxy S4 je užšia. Aj v ruke, keď ju držíte, vďaka svojej hranatosti je dotykovo ako keby menší telefón, aj keď teda veľkostne sú takmer identické. Treba si to skúsiť, aby ste cítili, aký je ten rozdiel. Dobre, samotné telo telefónu viac menej zostalo takmer zachované. Trošku sa nám presunulo ovládanie hlasitosti vyššie. Z vrchu máme jack a druhý mikrofón. A keď si všimnete, tu nám pribudol infražiarič kvôli ďalkovému ovládaniu. O tom si porozprávame neskôr. Na boku máme klasické tlačítko, ako bolo predtým. Už ďalej tu na nič. Na spodku je len čisto USB. Dozadu sa nám trošku tiež popremiestňovali veci. Zväčšil sa nám trošku čučka kamery, ktorá je momentálne 13 megapixelová a presunul sa nám reproduktor z pravej strany do dolnej strany, ako má Galaxy Note 2. Reproduktor podľa môjho skúšania je o niečo hlučnejší, ako bol na Galaxy S3, aj keď prieduch na samotný zvuk mohli spraviť kľudne aj väčší. Si pozrieme, veľkosť samotného reproduktoru je o dosť väčšia ako samotný prieduch, čiže väčšina toho zvuku sa ani nedostane von. Tu sú kontakty na bezkontaktové nabíjanie, ktoré teda bude dostupné až teda v priebehu nasledujúceho roku. Batéria 2600 mAh. Tu máme rozšírenie na SD kartu. Táto verzia je 16 GB, bude sa predávať aj 32 GB. Klasická mikrosim. A viac menej už asi nič, čo by nás tu mohlo zaujímať. Si môžeme telefón zložiť. Pokiaľ by niekoho teda veľkostne zaujímalo, mám tu, môžeme porovnať aj s trebárs HTC One minuloročný model, alebo teda ešte trošku väčšieho chlapca Galaxy Note 2 samotnú. Tam si ukážeme zo pár zmien potom v softvere, ktoré sa tam udiali. Niektoré k lepšiemu, niektoré nepochopiteľne k horšiemu, ale tak to sú len také drobnosti. Väčšinou je to viac menej vždy k lepšiemu. A na to sa pozrieme za chvíľučku. Samotný displej, ktorý sa nachádza na tomto zariadení, je teda novinka, alebo je to teda najvyššia možná trieda, ktorú momentálne Samsung ponúka. Je to Full HD displej s novým usporiadaním kryštálov oproti tá predchádzajúcej generácii. Viac menej, ak vás zaujíma viacej o tomto displeji a o tom, ako sú usporiadané kryštály, pod videom bude odkaz na článok
na stránke mojandroid.sk, kde je toto presne všetko popísané. Je tam porovnanie s Galaxy S3, Note 2 a Xperia Z-kou, čiže môžete si pozrieť tie usporiadania viac menej. Môže vám akurát stačiť to, že kvalita toho displeja je veľmi na vysokej úrovni. Sám som bol prekvapený, používal som aj Note 2, aj Galaxy S3, ale bol som veľmi prekvapený samotnou farebnosťou toho displeja, že to dodáva konečne verné farby a nie sú také prepálené ako na Note 2 napríklad. Displej, teda ako som vravel, Full HD 1920x1080, PPI má 441, teda bodov na cm štvorcový. Procesor v tejto dodávanej verzii, ktorá sa bude u nás predávať, je Snapdragon 600, 1,9 GHz quad-core. Na viac menej, buď to Polsky, teda najbližšie k nám, Polsky alebo teda aj iné štáty budú predávať verziu aj teda s Exynosom, ktorý je, oni to prezentujú ako 8 jadro, aj keď teda je to viac menej rozdelené dve štvorjadrá, jedno úsporné, jedno to výkonnejšie. Výkonovo je to takmer identické ako Snapdragon. V niektorých testoch má síce návrh, ale nie je to zasa nejaký badateľný rozdiel, ktorý by nám teda nejak moc vadil. Zariadenie obsahuje 2 GB užívateľskej pamäte, alebo 2 GB RAM, teda tak opravujem. Užívateľská pamäť je 16 GB, z toho dostupných je niečo okolo 12 GB, vyšiel je na systém. Klasická výbava, NFC, Wi-Fi, Bluetooth 4, 13 megapixelová kamera a viac menej tieto všetky údaje si môžete preštudovať aj dolu pod videom. Keby som mal menovať každý jeden senzor, ktorý tam namontovali, tak by sme tu boli veľmi dlho. A jedna výtka, čo osobne som bol sklamaný, síce namontovali do toho zariadenia aj teplomer, lenže teplomer je dosť náchylný na samotnú teplotu z celého zariadenia. Čiže ako náhle začnete so zariadením niečo robiť, tak máte teplotu nie okolia, ale teda samotného zariadenia, ktoré sa vám tam pričítava. Čiže pokiaľ telefón leží sám o sebe, tak áno, tá teplota sa dá teoreticky zmerať, ale vždy samotné zariadenie, pokiaľ používate, generuje svoju teplotu, tým pádom je ten senzor podľa mňa nepoužiteľný. Nevadí. Čo už aj horšie veci sa stávajú. Keď si odblokujeme obrazovku, tak si môžeme pozrieť na nejaké menšie zmeny, ktoré boli v tom zariadení spravené. Ja už mám trošku upravenú tú plochu na svoju. Viac menej to zariadenie, keď sa dodáva, tak má všetky displeje alebo všetky tieto obrazovky prepchaté rôznymi ich widgetami, ktoré viac menej polovička ľudí aj tak ani nepoužíva, druhá polovička ich pustí a potom už ich viac menej vypne a nepoužíva vôbec. V porovnaní teda s predchodcom alebo teda s ostatnými zariadeniami, ktoré Samsung produkuje, je to menu také štandardné. Môžeme si pre porovnanie pozrieť rovnaký launcher majú použitý aj na Galaxy Note, čiže ide len o veľkosť toho displeja. Tam sa moc toho teda nezmenilo, viac menej všetko zostalo pri starom. Jediná taká výraznejšia zmena, ktorú badať, je to aj vďaka operačnému systému použitému, kde vlastne tu sa nachádza Android 4.2.2. V Galaxy Note máme terber z Android 4.1.1. Tak najväčší rozdiel pre mňa, aspoň teda výhoda, je treba vrchná lišta. Tá vrchná lišta doteraz, keď ste si pustili tú lištu, tak vám takto prerolovala vždy, čiže niekedy to bolo celku dosť otravné naháňať tam niečo narýchlo. V tejto vlastne novej úprave už to viac menej neroluje. Ešte ako si môžete všimnúť, to mám teraz mieli chodia, ako si môžete všimnúť, tu nám pribudlo ešte jedno tlačítko, to viac menej je teda súčasť operačného systému Android 4.2.2, alebo teda 4.2, Jelly Bean, kde viac menej po jeho stlačení vám takto pekne rozroluje celá ponuka všetkých možných senzorov, ktoré teda ponúka Galaxy S4, ktoré keď si všimnete, keď stlačíme, tu sa nám to zmení na takú ceruštičku,
Ďalšia taká jedna viac menej pre mňa veľmi vítaná zmena je práve možnosť si prekonfigurovať poradie jednotlivých ikoniek podľa seba, ako človek chce. Čiže nedá sa síce pridávať alebo uberať, ale zase to by som až tak zle nebral. Viac menej to, že sa dajú usporiadať, mi viac menej vyhovuje. Takisto dobrá vlastnosť je nastavenie jasu, ktoré môžete schovať, nemusíte schovať. A výhoda jasu momentálne niekomu automatické prispôsobenie jasu mohlo treba s nejakým spôsobom vadiť, že buď bolo moc jasné, alebo bolo moc svetlé. Keď si všimnete, tu nám pribudla teraz, aj keď máme možnosť automatického jasu, máme tu takú stupničku plus minus. Čiže môžete si už potom doľadiť tu ten jas podľa vlastne vášho gusta, či chcete svetlejšie, či chcete tmavší. Už je to potom na vás. Alebo si môžete nastaviť teda maximum. Maximálny jas, mne vonku som bol spokojný s viditeľnosťou, je to taký štandard, ktorý na týchto AMOLED displejoch je, čiže mohlo by to byť síce vždy lepšie, ale nemal som problém viac menej vidieť čokoľvek. V samotnom nastavení zariadenia, keď si pozrieme s predchodcom, viac menej porovnávam to s Galaxy Note-om preto, lebo v Galaxy S3, ktorý tu mám od mojej manželky, tak je upravená romka, čiže chcem, aby to bolo čo najvernejšie. Galaxy Note má ešte pôvodný software, čiže porovnávam to zámerne s ním. Keď si pozrieme to nastavenie, je vidieť, že tu sa vezme po grafickej stránke neudiali nejaké zmeny, ale vo vrchnej lište sa nám viac menej, ako to tu bolo, všetko pekne jedno pod sebou. Tak niekto bude teraz nadávať, že viac menej si to rozdelili do rôznych záložiek. Ono je to o zvyku, dá sa zvyknúť na všetko. Je pravda, že keď to bolo v jednom menu, keď už človek roloval, tak to našiel niekedy rýchlejšie, ale už som si zvykol, že tiež keď už keď človek trošku pobehá si do menu, tak si to ľahko zvykne, môže si pozrieť. Čiže viac menej tu sa moc tých zmien neudialo. Sú tu nové funkcie, viac menej, ale jedná sa tam o funkcie, ktoré by sme si o funkcie zariadenia, ako je trebárs. Jedna z udávaných noviniek, ktorá teda alebo toto je jedna z vecí, ktoré na tým telefóne, nepochopil som teda jednanie Samsungu, že prečo to tak spravili, ale samotné zariadenie vie fungovať, aj pokiaľ máte napríklad rukavice. Štandardne túto funkciu mala Nokia Lumia 920, ako výborná vec, ale napríklad z nejakého nevysvetliteľného dôvodu tuna je to štandardne vypnuté. Ako väčšina týchto funkcií nových, ktoré sú v tom telefóne, je trebárs tá vysoká citlivosť štandardne zapnutá. Čiže človek, pokiaľ je to bežný užívateľ, tak niekto ani nevie, nespustí si to, nebude vedieť, že to tam má. To je len jedna z malých drobností. Čiže vysoká citlivosť, čiže vie reagovať. Trebárs, pokiaľ si môžeme imitovať, že máme rukavicu, tak reaguje mi aj cez použitý materiál. Jedna z takých vlastne noviniek. Ďalej indikátor LED už nám bol. Šetrenie energie, čo mi treba osobne vadí na nových telefónoch od HTC, že všetky telefóny v štandarte majú vo vrchnej lište, budeme si musieť pustiť, vo vrchnej lište, vlastne, ako máme teraz ukazateľ toho jasu, majú režim šetrenia. Tu si ten režim šetrenia môžem pustiť, môžem ho mať pustený non-stop, ale našťastie žiadne také logo sa mi tu nenachádza, čiže ma to tam neotravuje, nezabera mi to zbytočne čas, ani teda miesto na tom displeji. Pozrieme HTC. Stále prítomný Power Save Off. Nikto to nevie odstraniť, keď to človek nepoužíva, má smolu, jednoducho je to tam, koniec. Čiže to je. A v nových zariadeniach všetkých je to. Ďalšia z funkcií je teda inteligentná obrazovka. Je to vlastne zbierka samsungáckých funkcií, ktoré teda predstavili už niektoré aj spolu s Galaxy Note 2 minulý rok.
A potom v ďalšej aktualizácii Terbers sa objavili tieto aktualizácie už aj na Galaxy S3. Je to funkcia Smart Stay, ktorá viac menej teda sleduje, či pozeráte na obrazovku, a keď čítate povedzme nejaký text na webovej stránke, a pokiaľ na tú obrazovku pozeráte, on to zaregistruje, nezhasne. A ďalšia teda možnosť, ktorá teda nie je nejaká moc veľká novinka, ale je to len teda evolúcia postupná, tak pridali možnosť tohto sledovania už aj pri samotnom sledovaní videa, či teda inteligentná pauza. Takže ako náhle pozerám nejaké video a povedzme, že sa otočím svoj zrak, že na mňa niekto zavolá alebo niekto iný, niečo stane proste, prehrávač by mal automaticky pauznúť sledované video, aby sme ho zbytočne potom nemuseli pretáčať. A ďalšia funkcia, inteligentné posúvanie. Testoval som, funguje to viac menej, keď pozeráte tiež webovú stránku nejakú alebo dokument, display zareaguje, vidí, že sa pozeráte priamo na display. No a ako náhle potom pohnete hlavou dolu alebo hore, jemne, tak začne teda posúvať stránku podľa toho, kam sa pozeráte. Čiže pokiaľ sa budete pozerať dole, tak pôjde dole, keď hore, tak hore. Všetky tieto veci sa dajú vypnúť vlastne v tej novej notifikačnej lište, kde teda všetky tieto skratky sú, takže toto chválim, že sa dá k tomu rýchlo dostať a človek to nemusí mať potom loviť priamo v menu. Keď si trebárs otvoríme webovú stránku na Galaxy Note napríklad a mám teda funkciu S Pen aktivovanú, alebo teda všetko to aktivované, keď si všimnete, neviem, či to bude vidieť dobre. Keď už pohybujem perom nad displejom, už viac menej reaguje to zariadenie na to pero a ešte som sa ani nedotkol. Čo je dobrá vec, pokiaľ napríklad máme webovú stránku, nad ktorou prejdem nad určitým menu a vyroluje sa mi menu. Prstom toto viac menej nikdy moc nemáte šancu spraviť, lebo väčšinou to zareaguje už potom ako na samotný dotyk a sa mi teda väčšinou otvára nejaká podstránka. Pôvodne som si myslel, že podobným spôsobom bude táto funkcia teda bezdotykového zobrazenia alebo teda ovládania fungovať podobným spôsobom aj na tomto prehliadači. Ale viac menej momentálne jediné miesto, kde sa toto dá využiť, je buď to teda v prehliadači videí alebo v samotnej galérii, kde sa viac menej zobrazia iba náhľady. A momentálne v tomto stave, v akom je to, tá funkcia je nepoužiteľná. Pozeráme si nejaké fotky. Môžeme napríklad tu. Čiže keď si nabehnem prstom, vidíte, vybehol mi náhľad. Nemusím sa ani dotknúť toho displeja. Pokiaľ bude fungovať webový prehliadač, v poriadku. Fotoaparát by mal byť na vysokej úrovni, nachádza sa tu 13 megapixelový snímací čip od Sonyčka, podobný čip, pokiaľ viem, by mal byť, ak sa nemýlim, v Xperia Z-ku, kde som bol spokojný s samotnou kvalitou fotiek. A ovládacie prvky, je tu teda klasické snímanie, natáčanie videa, môžeme si vybrať rôzny režim podľa toho, čo chceme fotiť. Samsung tu pridáva niektoré svoje nové funkcie, ako teda dynamický záber a v angličtine je to drama shoot a u nás to jednoducho preložili takto. Animovaná fotografia, čiže tvorba GIF obrázkov, HDR, môžeme guma, čiže môžete vymazať, keď vám niekto zavádza záber, klasická panoráma, šport, noc, automatický výber. Krásna tvár, aj keď s krásnou tvárou som viac menej nemal nikdy nejaké moc dobré úspechy, čiže fotky vyzerali horšie väčšinou ako teda v klasickom automatickom režime. Najlepšia fotografia a najlepšia tvár, čiže najlepšia fotografia podľa osrosti, najlepšia tvár podľa toho, ako sa ľudia tvária, čiže aby bol vždy priamy záber, čo aj vidno priamo na tých obrázkoch.
A ďalšia funkcia, alebo teda ďalšie menu je, priamo si môžete pozrieť filtre predtým, než vykonáte samotnú fotku, ako bude fotka vyzerať ešte predtým, ako ju nezmenej odfotíte. Čiže môžete si aktivovať filtre. A môžeme si pozrieť tie rôzne filtre priamo v akcii, ako budú vyzerať ešte predtým, než danú fotku odfotíme. Napríklad. Čiže odfotíme si Androidka. No, si to ale vypnem. V samotnom nastavení zariadenia je... No, v samotnom nastavení teda zariadenia toho foťáku je jedna z ďalších vecí, ktoré Samsung štandardne síce pridal, ale vypol. Napríklad ako je stabilizácia obrazu, ktorá je štandardne vypnutá. Ja už som si ju aktivoval aj pre natáčanie videa, kde je takisto vypnutá. Takže neviem prečo Samsung tak usúdil, ale je možnosť teda ešte do tých videí alebo fotiek pridať aj teda priamo značku GPS, podľa toho teda viete, kde to bolo fotené, alebo potom ešte ďalšie iné nastavenia. To už potom necháme každému, nech si nastaví ako chce. Nastavenie blesku, nočný režim, nahrávanie videa, rôznych zvukov, rýchla voľba priamo do odfotených fotiek, čiže tu si môžem pozrieť fotky, ktoré som fotil, a hneď si môžem odtiaľ určiť, či ich chcem nazdieľať na jednu zo sociálnych sietí, do mailu, alebo nejakým iným spôsobom. Ešte by som chcel jednu vec, čo sa týka kvality displeja pre ľudí, ktorí teda chcú prejsť na Galaxy S4 zo strojky a teda sú lákaní rôznymi reklamami na kvality displeja. Samotný displej, pokiaľ používate, prehrávate video, je v poriadku, ale už aj na XDA Developers a na rôznych iných stránkach sa ľudia sťažovali, že displej má jednoducho problémy s vykreslovaním určitým. Či je to chyba displeju alebo softveru, viac menej, aby som skôr povedal softveru, technológie samotnej. Keď jedná sa o to, že pokiaľ si pozriete treba zmenu, ako ho momentálne mám, a keď pohnem displejom hore dole, môžete badať rozplývanie ako keby atramentu na samotnom displeji. Niektoré tie čiarky nám úplne zmiznú a na tej hrubej lište vidno ako keby to rozplývalo. Tento jav je badateľný viac menej iba na týchto kontrastných menu, ktoré Samsung používa. Niektorí užívateľia to odstránili pomocou aplikácie na úpravy jasu, ktorá sa dá stiahnuť aj priamo na markete. Jedná sa o aplikáciu Screen Adjuster, čiže pokiaľ sa tam nastavil určitý inak trošku kontrast, ako by mal byť, už si to predvedieme, tak chovanie toho displeja bolo lepšie. Keď si môžete všimnúť, momentálne sa to nedie. Čo sa týka výdrže zariadenia, zariadenie na tom dobre. Prvý deň nerátam kvôli tomu, že všetky synchronizácie to zariadenie vyťažujú viac ako štandardne. Ale momentálne zariadenie používam síce vo víkendovej prevádzke, ale výdrž baterky vyzerá byť zatiaľ na dobrej úrovni. Fungujem s tým jeden celý deň a z toho nejaké cez 3 hodinky som svietil displejom, čiže ešte stále mi zostáva 21%. Nebude to síce Galaxy Note, ale myslím, že toto zariadenie viac menej v rukách bežného užívateľa bez problémov prežije možno aj 3-4 dní, pokiaľ teda sú to užívateľia takí, čo si vypínajú internet non-stop. Ja som viac menej non-stop online, telefonáty, čiže myslím, že bez problémov jeden krásny deň sa s tým dá prežiť. Ako celkovo to zariadenie je určitý, má svoj posun dopredu a chválim výrobcu. Je to zariadenie síce veľmi podobné Galaxy S3, ale naozaj ten pocit v ruke, aj teda fungovanie toho,
telefónu je na vyššej úrovni, ako bolo pred celkovo, keby sa mal zhrnúť Galaxy S4, je to dobrý telefón, dobrý nástupca, dobrá evolúcia predchádzajúceho modelu. Ľúbi sa mi aj spracovanie samotného tela, pocit, ako ho cítiť v rukách, že je ten telefón pocitovo veľmi ľahký, veľmi, veľmi tenký, aj keď teda nie je tam moc veľký rozdiel s predchádzajúcou generáciou. Čo sa týka výdrže batérie, na dobrej úrovni, by som povedal, v porovnaní s niektorými konkurenčnými modelmi je nadpriemerná. Spracovanie displeja má svoje muchy, čiže uvidíme, ako sa daný problém, ktorý som prezentoval, bude vyvíjať v najbližších mesiacoch, či sa bude ešte zhoršovať, alebo či sa nejakým spôsobom, či to bola len defekt prvých displejov. Samotné spracovanie, že je v plaste, niekomu nemusí vyhovovať, mne to vôbec neprekáža pri používaní toho telefónu, aspoň je ten telefón ľahší, ale aj tak nepôsobí lacným dojmom, to je jednoducho dobre spracované zariadenie. Čiže či už sa niekomu oplatí treba aktualizovať z tohto ročného, alebo teda z minuloročného modelu na tohto ročný, teda z trojky na štvorku, a už ide len o to, že či vám sa to finančného hľadiska oplatí, ak vás budú lákať nejaké tie novinky, ktoré má štvorka a trojka nie. Tieto niektoré funkcie, čo sa týka softwarovej stránky, budú aktualizované aj pre Galaxy S3, čiže po aktualizácii softwaru nebude ten rozdiel až taký markantný až na niektoré hardwarové veci, čiže je to viac menej na užívateľovi, že či využije tie funkcie toho telefónu. To bolo odo mňa všetko, ďakujem veľmi pekne za sledovanie, majte sa niekedy na budúce.